Normálne usmernila teraz. Čup, čup, počkaj, ty s tými nohavidlými. Čup, čup, čup. Čup, čup, čup. Čup, čup, čup. Čup, čup, čup. Akože ono to ešte ale dokáže boleť, keď u nás, vieš, si dá jednu. Ja som není tvoje žriebe. Ja som není tvoj kamarát. Vidíš? Hop. Hop. Jaká je hlava? Jak sa vysypala? Jak sa vysypala, to si videla? Jak hlava, ty koko. Ale to je náhodou tak krásne meno Hviezdička, pre nej by sa tak hodilo. Ježiš, Ježiš, Ježiš ty.